Prekrásny dobrý deň, dámy a páni. Máme pre vás ďalšie dobré správy. Otvorenie novej vetvy križovatky D1, D4 z Trnavy do Jaroviec so sebou prináša možnosť definitívne sa zbaviť tranzitných kamionov na prístavnom moste, teda tých, ktoré cez Bratislavu len prechádzajú. Tak ako sme pred pár mesiacmi zakázali tranzit v smere z Petržalky na Zlaté Piesky, tak to dnes môžeme spraviť aj v tom opačnom smere. Kamióny teda hlavné mesto budú musieť obchádzať, a síce po Lužnom moste, a na tejto križovatke sa napoja na D4 a následne potom pri Jarovciach na D2 a môžu pokračovať tam, kam majú namierené. Samozrejme, to platí aj pre tie kamióny, ktoré idú smerom na Viedeň. Týmto krokom Bratislavu odľahčíme od stoviek kamiónov a v opačnom smere ich ubudlo podľa našich štatistík 650 denne. To znamená, že predpoklad je, že v opačnom smere to bude asi toľko. Nové opatrenie sa samozrejme nedotýka tých kamionov, ktoré majú dojazd priamo v Bratislave a samozrejme tie musia ísť do mesta, respektíve cez mesto. Taktiež by som rád dodal, že tieto opatrenia, tieto dokončené vetvy samozrejme odťažujú ten vjazd do Bratislavy a výjazd z Bratislavy aj pre všetky autá, ktoré smerujú na rôzne mestské časti Bratislavy, síce Petržalku, Rusovce, Jarovce a podobne. Čiže výsledný efekt, verím, že na vjazde a výjazde z Bratislavy bude naozaj dobrý.